Modlíme sa. Dobrotivý Pane Bože, ďakujem za dnešný sviatočný deň, za Tvoje dary, ktoré máš pre nás pripravené vo svojom slove i daroch Večere Pánovej a prosím o Tvoje požehnanie, o pôsobenie Tvojho ducha medzi nami, ktorý bude otvárať nielen naše mysle, aj naše srdcia a dá nám silu byť nielen pozornými poslucháčmi, ale aj činiteľmi Tvojho slova. Amen. Drahé sestry, milí bratia, milí naši hostia, milí konfirmandi, terajší aj bývalí, budeme teraz čítať z písma svätého text Lukášovho evanjelia 14. kapitoly, ktorý je určený k téme dnešnej nedele vážne alebo Božie pozvanie. A je to Lukáš 14. kapitola, verše 16. až 24. Jeden človek pripravil veľkú večeru a pozval mnohých. V hodine večere poslal sluhu, aby povedal pozvaným: poďte, už je všetko hotové. Ale všetci sa začali jednomyselne vyhovárať. Prvý mu povedal: pole som kúpil, musím ísť a obzrieť si ho, prosím ťa, vyhovor ma. Druhý povedal: 5 párov volov som kúpil a idem ich vyskúšať, prosím ťa, vyhovor ma. Iný zasa povedal: oženil som sa a preto nemôžem prísť. Keď sa sluha vrátil, oznámil to pánovi. Vtedy sa rozhneval pán domu a povedal sluhovi: vyjdi rýchlo na cesty a ulice mesta a priveď sem chudobných, mrzákov, slepých a chromých. Sluha povedal: pane, stalo sa, ako si rozkázal, a miesto ešte je. Vtedy povedal pán sluhovi: vyjdi na poľné cesty a medzi ohrady a prinúď ich vojsť, aby sa mi naplnil dom. Lebo hovorím vám, že ani jeden z mužov, ktorí boli pozvaní, neokúsi moju večeru. Amen. Toľko je slov z písma svätého. Milí bratia, milé sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi, drahí hostia, je kresťanstvo darom, alebo je požiadavkou, nejakou povinnosťou? Nuž, o odpoveď na túto otázku jestvuje mnoho neistoty. Z hľadiska vierovky kresťanského učenia je kresťanstvo darom. Veď učí, že v Kristovi Ježišovi sa Božia láska, alebo ako hovorili Týtovi, spásonosná milosť Božia zjavila všetkým ľuďom. A to bez ohľadu na to, akými veľkými hriešnikmi sú. Na inom mieste v 1. Timoteovi čítame, že Boh chce, aby všetci ľudia boli spasení a došli k poznaniu pravdy. A preto nám Pán Boh skrze svojho Syna udeluje odpustenie hriechov a večný život. Boh sa o nás stará, miluje nás a vždy hľadá len naše dobro. Máme rôzne vlády a mali sme aj v minulosti. Niektoré boli lepšie, na iné si viacej pošomreme, ale každopádne platí, že pod Božou vládou môžeme voľne, slobodne dýchať a byť šťastní. Nebo si nemusíme zaslúžiť nejakou poslušnosťou prikázaní zákona, ale spolu s apoštolom Pavlom veríme a vyznávame, že človek býva vierou ospravedlnený bez skutkov zákona. A tak počiarknuté a zhrnuté, byť kresťanom je predovšetkým dar. Avšak existujú aj dobré dôvody, prečo by sme mali kresťanstvo vnímať ako požiadavku. Napríklad v minulosti dánsky filozof a teológ Søren Kierkegaard si posťažoval, že kresťanstvo sa príliš premenilo iba na útechu, nejakú lacnú útechu. A zabudlo sa, že je to aj požiadavka. Či Pán Ježiš Kristus nežiadal od svojich učeníkov radikálnu poslušnosť, a či Ježiš nepovedal: nikto z vás nemôže byť učeníkom, ak sa nezriekne všetkého, čo má. Vzhľadom na mnoho utrpenia a bolesti v našom svete, na mnohé problémy okolo nás, či vari nie je naše kresťanstvo vystavené aj výzvam, aj požiadavkám? Môžeme ostať nečinný tvárou v tvár všetkej biede, vojnám, nespravodlivosti. A tak vnímam, že kto by chcel odstrániť z kresťanstva aj tú požiadavku, aj tú povinnosť, úlohu,
ten zdá sa, ako by zlomil jeho špic, odlomil jeho vrchol. Počuli sme z Evanjelia podľa Lukáša 14. kapitoly podobenstvo o Veľkej večeri. Pre Ježiša Krista bolo príznačné, že vo forme podobenstiev alebo príbehov rozvíja poznanie viery oveľa názornejšie, ako keby o nejakej téme povedal odbornú vedeckú prednášku. A tak čo na tému kresťanstvo je darom alebo požiadavkou, hovorí toto podobenstvo o Veľkej večeri. Večerou sa mienila slávnostná hostina. V krajinách Blízkeho východu bola večera tým hlavným jedlom dňa, bolo tam veľmi teplo, takže do poludnia na obed jedli také ľahšie jedlá a večer, keď sa už trošku ochladilo, sa zišli a naozaj to bola pekná, radostná hostina. Podľa vtedajších zvykov vysielal hostiteľ na túto špeciálnu slávnosť svojich sluhov ako poslov a tí každého hostia pozývajú hneď dvakrát. Najprv, o tom písmo nehovorili, a takto bývalo zvykom, oznámili konanie slávnosti a jej dátum. To sa v našom podobenstve už stalo, nepíšte to tam bližšie. A potom, a o tom je reč v písme, tí sluhovia opäť vychádzajú, aby sprevádzali hostí k slávnostne vyzdobenému stolu. To, čo je zásadné v tom podobenstve, čo je rozhodujúce, je pozvanie. A keď sme pozorne počúvali, pozvanie sa neobmedzuje iba na nejakých vopred vybraných zúžený okruh osôb, ale zahŕňa aj chudobných v meste i mimo neho, teda aj tých, ktorí nemajú a nemôžu sa pochváliť nejakými veľkými výkonmi, ktorí sú odkázaní na pomoc, na almužnu a možno vtedy ešte viac ako dnes sú tzv. Normálnymi občanmi pohrdaní. Tí bežní ľudia si vtedy povedali, tak on je taký chudák, chudobný, iste musel spraviť niečo zlé, Pán Boh ho potrestal. Taká bola vtedy bežná mienka. Podobenstvo vraví, každý je pozvaný. To, že niektorí sú pozvaní až po tom, čo ostatní odmietli, netreba preceňovať, lebo na rozdiel od hostiteľa v podobenstve Pán Boh od vekov, od začiatku sveta mal v úmysle mať pri sebe všetkých ľudí. Boh chce, aby všetci ľudia boli zachránení, spasení a došli k poznaniu pravdy. Boh, ktorého veríme nie ako Boh jehovistov, ktorí učia, že v nebeskom kráľovstve je počet miest obmedzený na 144 000, počet miest v Božom kráľovstve podľa písma nie je obmedzený. Pán Boh pozýva každého. Chce mať každého v svojej blízkosti. A tak Pánovo podobenstvo Ježiša Krista hovorí v prvom rade o veľkom Božom dare. Pán Boh má na mysli jedno, chce, aby sme boli jeho hostiami, aby sme jeho pozvanie prijali. Aby sme tu na zemi aj vo večnosti žili radosne v Božej blízkosti, v Božej prítomnosti. To by, drahí moji, malo byť stále na prvom mieste v našich mysliach, totiže každému z nás chce Pán Boh vždy len a len dobre. Len a len to najlepšie. Že keď na Boha myslíš, tak sa nemusíš báť. A to ani vtedy, keby si bol ten najúbohejší človek, ktorý všeličo vyviedol, všeličo sa mu nepodarilo, veď predsa Pán Boh posiela svojich sluhov na cesty a uličky k živým plotom a medzi ohrady, aby priviedol nie nejakých perfektných, nejakých duchovných Rambov a Supermanov, aby priviedol aj tých najúbohejších na ním pripravenú slávnostnú hostinu. Je krásne, že Boh nás chce obdarovať a to je evanjelium, to je kresťanské posolstvo, že Božie pozvanie platí pre každého. V časoch, keď Ježiš toto podobenstvo hovoril, to znamenalo, že platí pre popredných Židov. V podobenstve ich reprezentujú tých, ktorí pozvanie odmietli. A že to pozvanie platí aj pre okrajové skupiny vtedajšieho židovského národa. V podobenstve sú nimi ľudia na uliciach mesta. No pozvanie platí aj pre nežidov. V podobenstve ich reprezentujú ľudia, ktorí sú na polných cestách a medzi ohradami. Božie pozvanie je nezaslúžený dar, ale to nie je všetko. Jedna podstatná črta tohto podobenstva zostala nami doteraz
nepovšimnutá a treba sa aj jej venovať. Ak sme počúvali, Lukáš 14. kapitola, na konci totiž nie všetci majú to šťastie byť Božími hostiami. Nie preto, že Pán Boh niekoho poslal preč, že by ho vylúčil, ale tí, ktorí boli pozvaní ako prví, sa Božieho pozvania dobrovoľne vzdávajú. Z ľudského hľadiska majú na to vcelku dobré dôvody, pádne dôvody. Aj nám sa zdá, že práca má prednosť pred nejakými spoločenskými povinnosťami večer. Podnikatelia v podobenstve musia skontrolovať nakúpený tovar, svoje pole či dobytok, aby ich nikto neoklamal. A to, že tretí pozvaný nemôže opustiť svoju vlastnú svadbu, alebo že je tesne po svadbe a nechce sa mu ísť na nejakú hostinu teraz, niekde inde nechce ísť ako keď je pri svojej manželke, celkom dobre dokážeme pochopiť. Už bolo by to pochopiteľné, keby nešlo o Božie pozvanie. Téma dnešnej nedele znie vážne pozvanie, alebo ak chceme aj Božie pozvanie, a práve o to tu ide. Podobenstvo jasne ukazuje, v prípade Božieho pozvania človek musí buď všetko nechať tak a prijať ho, lebo nikto nemôže slúžiť dvom pánom naraz, Bohu aj mamone, Bohu aj svojim vlastným veciam. Nikto by nemal uprednostňovať svoje povolanie, a dokonca ani také vzácne dary, akými sú manželstvo, rodinu, či svoj vlastný život pred Božím pozvaním. Veď keby to robil, tak by to značilo odmietnúť Pánovo pozvanie. Božie pozvanie nemožno prijať iba tak, ako si mimochodom, ako si to niektorí myslia. Zúčastniť sa na hostine Božieho kráľovstva znamená podriadiť sa v úplnosti Božej milosti, a to celým svojim životom, svojim telom i dušou. Toto je požiadavka Pána. Nie je to taká požiadavka, ktorú by si musel zaslúžiť svojim výkonom, svojimi skutkami, že by si ty musel niečo urobiť, ale táto požiadavka je logická a platí. Ak nás k sebe Boh pozýva, nemáme jeho pozvanie ignorovať. Čo znamená konkrétne prijať Božie pozvanie? Už nie je to nič iné, ako veriť v Ježiša Krista ako svojho Pána, Spasiteľa. A naopak, odmietnúť Božie pozvanie znamená neveriť v Krista. To robia všetci, ktorí nechcú dať Kristovi prvé miesto vo svojom živote, u ktorých sa Pán Ježiš nachádza až kdesi vzadu, niekde na iných priečkách, po povolaní, po rodine, po obchodných záujmoch, alebo po obľúbenom koníčku. Keby sa takýto človek postavil pred Boha, kto by mohol tvrdiť, že verí v Krista a nemusel by sa pred Bohom červenať od hanby? Kto môže povedať, že Kristus je jeho Pán, keď mu je prioritou vlastne niečo iné, keď dáva prednosť čomusi inému? Predsa platí jednoznačné slová Ježišove: hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť a všetko potrebné vám bude pridané. Keď žiješ pod Božou vládou, keď žiješ pod Božou vládou nebeského kráľa, nebudeš dýchať neslobodne, naopak môžeš dýchať voľne, Pán Boh ti chystá požehnaný život. A tak hľadajme najprv Božie kráľovstvo a všetko ostatné nám bude pridané. Možno sa niekto aj z vás teraz spýta, zneistený, je v mojom živote Ježiš na prvom mieste? Veď moja viera je neraz taká slabá. Neraz sa otriasa rôznymi krízami. No práve vtedy, keď sa takto pýtaš, patríš medzi tých, ktorí prijímajú Božie pozvanie. Vtedy hľadáš Božie kráľovstvo. Hľadáš u Krista záchranu. Nechceš byť vylúčený. Uvedomuješ si svoju nehodnosť a neschopnosť. To, že si jedným z tých na cestách, uliciach, medzi ohradami a vnímaš seba ako mrzáka vo viere, ktorý je neraz slepý pre Božiu vôľu, chromý v nasledovaní a chudobný na dobré skutky. Ak, drahý brat, drahá sestra, očakávaš všetkú pomoc od Boha, tak máš vedieť, že práve takíto ľudia sú pozvaní. Kresťanstvo je v prvom rade darom, ktorý je ponúkaný všetkým cez pozvanie evanjelia, tej dobrej zvesti, že Boh prijíma aj nehodných.
Vo viere v Krista toto pozvanie prijímame a nechávame sa obdarovať, ale pritom si uvedomujeme svoju slabosť, svoju neschopnosť prísť k Ježišovi z vlastnej iniciatívy. Pán Ježiš nám ponúka silu, dáva nám silu postaviť sa a prísť k nemu a robí to práve cez zväz svojho slova a cez sviatosti. Robí to v spoločenstve s ostatnými kresťanmi. A tak môžeme vidieť, že aj Božia požiadavka veriť v evanjelium je v konečnom dôsledku čírou milosťou. Že Boh nám aj v tomto pomáha, nedáva nám to ako bremeno, ale On pôsobí, aby sme chceli aj nad naše možnosti. Možno tento vzťah medzi tým, či kresťanstvo je skôr darom alebo požiadavkou a povinnosťou pre nás ťažšie zrozumiteľný. No dá sa veľmi stručne vyjadriť slovami apoštola Pavla, ktorý v liste Filipským v 2. kapitole napísal: S bázňou a chvením konajte svoje spasenie. Veď Boh pôsobí vo vás, že chcete aj konáte, čo sa jemu páči. Amen. Drahý Pane a Spasiteľu náš, ďakujeme Ti za dar viery, za to, že kresťanstvo je v prvom rade darom, niečím, čo si nemusíme zaslúžiť svojimi skutkami, čo môžeme ako dar od Teba prijať, nechať sa od Teba v hojnosti obdarovať. Zároveň nás učí, že nám kladieš na srdce aj úlohy, aby sme nežili sebecky, ale pre blížnych a tak milovali Teba i blížneho ako samého seba. Odpusť nám, keď sme v tomto smere mnohokrát zlyhali, keď sme neraz mysleli na iné veci, keď nám bolo prednejšie všeličo ďalšie, ako Ty sám, ako Tvoje pozvanie. Každý z nás sa v tom príbehu môžeme nájsť. Nik z nás nie je bez chýba dokonalý a preto prosíme, zmiluj sa, aj keby si nás mohol právom trestať. Ďakujeme Ti za to, že sa môžeme utiekať do Tvojej milosti a prosíme, aby si nás netrestal vo svojom hneve, lebo sme si vedomi, že bez Tvojej pomoci sa nedokážeme brániť rôznym nástrahám zlého a vlastného tela a preto voláme k Tebe: neopúšťaj nás, Bože, nevzdaľuj sa od nás, pomáhaj sa k nám na pomoc, Ty, Pane, naša spása. Tebe, Ježiši Kriste, ďakujeme Ti za to, že si podstúpil obed na dreve kríža aj za nás a že v Tvojich ranách máme zdravie, že v Tvojej smrti máme život, že keď Tebe veríme, vtedy prijímame to dobré posolstvo, že sme Bohom milovaní, že Tvoja smrť nebola ani v našom prípade zbytočná a môžeme, Pane, z nej prijať požehnanie, odpustenie i sľub pre nový život. K Tebe sa utiekame a prosím, aby si požehnala príjmanie darov Večere Pánovej. Nech nás uistia o Tvojej láske a milosrdenstve a dajú nám silu nasledovať Tvoj príklad, Pane Ježiši Kriste. Amen. Voláme ešte spoločne: Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen.